Dnešná recenzia bude trošku netradičná, pretože som sa rozhodol pozrieť na knižku, ktorá nie je vydaná, bohužiaľ zatiaľ ani v slovenčine, ale angličtine, ale pre anglicky hovoriacu komunitu je v odbore alebo v kategórii osobného rozvoja, rozvoja podnikateľského ducha pojmom. Je to kniha Crush It od Garyho Vaynerchuka. Túto knižku čítam v posledných dňoch a musím povedať, že z nej ide presne ten istý duch, s ktorým sa stretnete, keď máte možnosť sledovať Garyho prednášky, podcasty, audioprezentácie alebo čítať jeho príspevky, ktoré uverejňuje na svojej stránke. Ako som sa vlastne ku Garymu dostal? Ako som sa dostal k tej knižke celkovo? Pracujem ako lektor, ako coach a jedna z tém, mojich veľmi obľúbených tém, je rozvoj a tréning prezentačných zručností. A keď som si na jeden takýto tréning pripravoval materiál, ktorý pozostával z toho, že som surfoval po internete a hľadal ukážky skvelých, výborných prezentátorov a prezentácií, ktoré by som mohol použiť ako modelový príklad toho, ako má vyzerať dobrá prezentácia, tak som sa stretol s Garyho prezentáciou, ktorú odprezentoval, myslím, že to bolo v roku 2008 na konferencii Web Expo 2.0. Nie som si tým celkom istý. Čo je ale dôležité, je, že táto prezentácia v sebe skrývala obrovskú energiu. Z toho chlapa jednoducho sršalo nadšenie, zápal, entuziazmus. Povedali by ste si, keď vám poviem dopredu, že Gary vybudoval niekoľko miliónový biznis na víne, že príde chlapík v kravate, v obleku a bude rozprávať niečo o podnikaní, o profitoch, benefitoch, o maržiach a tak ďalej. Ale vôbec nie. Gary je tak povediac chlapík od vedľa, ktorý príde na pódium v rozgajdanej košeli, v rifliach a rozpráva o tom, ako sa jemu podarilo vybudovať biznis. Zaujímavé na tom je, že Gary je svojím spôsobom určitým príkladom splneného amerického sna. Gary Vaynerchuk sa prisťahoval so svojimi rodičmi v roku 1988 z Bieloruska do Spojených štátov. Po nejakej dobe jeho otec založil malý sklípek alebo malý rodinný podnik s alkoholickými nápojmi. Keď začal Gary v tomto podniku pracovať, tak behom niekoľkých rokov sa mu podarilo tento rodinný podnik, rodinný biznis pozdvihnúť na vyššiu úroveň, keď sa napríklad dostal z ročného obratu 4 miliónov dolárov na 10. A potom to rástlo ďalej a ďalej. Po nejakej dobe Gary vytvoril veľmi originálny projekt Vayner library.tv, ktorý je zameraný na to, že Gary v tejto svojej kvázi internetovej relácii recenzuje rozličné vína, vyjadruje sa k ich pôvodu, k ich chuti, skrátka určitý internetový somelier. Po nejakom čase vlastne Gary vytvoril spoločnosť Vayner Media, ktorá svojím spôsobom ponúka Garyho v úvodzovkách ako tovar na rozličných konferenciách, výstavách, kde práve hovorí o tom, ako je veľmi dôležité robiť to, čo človeka baví. A v podstate aj o tom je táto knižka. Celkovo tento príbeh do podrobnejších informácií si môžete samozrejme v tej knihe prečítať. O čom vlastne kniha Crush It v skutočnosti je? Ako som už spomenul, Gary hovorí takmer vo všetkých svojich prezentáciách o tom, ako v súčasnej dobe, a o tom môžeme polemizovať, skutočne nie je jediný dôvod, aby človek robil to, čo ho nebaví. V tomto sú štatistiky smutné a neúprostné. 8 z 10 ľudí nechodí do práce rado. Viete si predstaviť, že keď uvidíte na zastávke 10 ľudí, tak 8 z nich si hryzie nechty a zatína peste, pretože nemajú vôbec chuť ísť do práce. A teraz si zoberte, že priemerný človek, alebo obyčajný človek, koľko strávi z svojho dňa v
práci 8 hodín. 8 hodín robíte niečo, čo vás nebaví, čo vám lezie na nervy a keď sa ráno zobúdzate a v pondelok idete do práce, tak už sa modlíte len pre Boha, aby už bol čím skôr piatok. To je katastrofálne, to je tretina nášho produktívneho života, ktorú strávime zavretí niekde na mieste, ktoré nemáme radi. Gary hovorí o tom, že skutočne nie je jediný dôvod, aby ste v tejto dobe robili niečo, čo vás nebaví. Ja sa s tými slovami svojím spôsobom stotožňujem, aj keď si uvedomujem, že naša spoločnosť, celkové spoločenské zriadenie nemusí byť vždycky naklonené tomu, aby sa človek rozhodol a robil to, čo ho baví. Ale Gary v tejto knihe hovorí o tom, že je potrebné, aby ste sa odlíšili od ľudí, ktorí o svojich snoch a o tom, čo by chceli robiť, len rozprávajú, ale urobili nejaký konkrétny, reálny krok. Máte k tomu v súčasnej dobe všetky technológie. Keďže Gary si svoju slávu, tak povediac, vybudoval práve napríklad na sociálnych sieťach, ako je Twitter, Facebook alebo YouTube, kde vlastne uverejňoval svoje videá, kde ich stále môžete nájsť. A v podstate hovorí, nestálo ma to ani dolár, alebo stálo ma to len nejaké mizivé čiastky, ktoré som musel do toho na začiatku investovať. Ale o tom to je. Na začiatku musíte nájsť niečo, čo vás skutočne a v hĺbke srdca baví, čo milujete. To je to, čomu by ste sa mali venovať. Gary hovorí, prídete z práce od 9. do 5. poboskáte psa, poboskáte ženu a idete robiť to, čo vás baví. Nebudete pozerať seriály, ako nebudete čumieť do bedne, ale budete robiť to, čo vás baví. Možno vám to na začiatku neprinesie peniaze, ale keď je to naozaj to, čo vás baví, tak je vám to jedno, pretože vás to baví. Postupom času si vytvárate v danej oblasti a je jedno, čo robíte. Či chcete piecť rohlíky, chcete zbierať známky, chcete si otvoriť kadernícky salón, chcete si otvoriť kadernícke štúdio pre psov, to je jedno. Dôležité je, aby ste si našli, a to Gary neustále zdôrazňuje, aby ste si našli to, čo máte radi, to, čo milujete a rozhodli sa v tom niečo urobiť. A odlišili sa tým od ľudí, ktorí neustále rozprávajú, no počkám, kým budem na dôchodku, počkám, kým mi zvýšia plat, počkám, kým sa zníži daň, počkám, kým sa zmení vláda, no ale takýmto spôsobom sa nikto nikdy ešte nikam nedostal. Dôležité je nerobiť veľké zmeny alebo neočakávať veľké zmeny, ale snažiť sa urobiť nejaký malý, drobný krok, ktorý vás privedie k tomu, že skôr alebo neskôr sa rozhodnete pracovať nie pre nejakú firmu, nie pre iného zamestnávateľa, ale pre seba. Robiť na vlastnom je predsa len to najlepšie, to najefektívnejšie, čo môže byť. A treba podotknúť, že na druhú stranu takisto aj to najťažšie. V tomto prípade skutočne hovorím z vlastnej skúsenosti, pretože mám vlastnú firmu, ktorú sa snažím riadiť a nikto nado mnou nestojí a nikto nečaká na recepcii, či prídem a odpíšem sa, alebo pichnem si, ako sme na to boli zvyknutí za socializmu v tých pichačkách, a kedy som prišiel, kedy som odišiel. To znamená, že robiť to, čo vás baví, je výborná cesta. Pretože ak vás to baví, tak dokážete omnoho ľahšie prekonávať rozličné prekážky. Zas na druhú stranu, kým sa dostanete k tomu, že váš biznis, vaše podnikanie, povedzme, začne poprvýkrát prinášať nejaké plody, tak musíte vytrvať. Ale to je ďalšia vec, ktorá je pre prácu, pre rozbehnutie sa v tom, čo vás baví, dôležité. Vytrvalosť. Naozaj vytrvalosť. Vytrvalosť to nie je týždeň, to nie je 2 alebo 3, ani mesiac, ani 2. To môže byť pol roka, to môže byť rok, to môžu byť 2 roky. Ale opäť je to o tom, že pokiaľ vás baví, skutočne baví to, čo robíte, tak je vám to v princípe jedno. Pôjdete do toho, vydržíte, vytrváte a skôr alebo neskôr môžete na tom svojom záujme, to, čo bolo len záujmom niekde na začiatku, začať profitovať. Isté, to sa ľahko hovorí a nie je to ale úplne vždycky jednoduché realizovať. Gary v tejto knižke naozaj pôsobí veľmi motivačne
vpumpuje do vás tony nadšenia, tony rozhodnutia, aby naozaj ste nesedeli niekde doma na zadku, nepozerali do bedne, ale aby ste sa skrátka rozhodli niečo robiť. Robte to, čo vás baví, dajte svetu o tom vedieť a v súčasnej dobe to naozaj nie je problém. Využívajte sociálne médiá, Twitter, Facebook, YouTube, založte si webovú stránku, založte si blog, píšte o tom, čo vás baví a ľudia si vás nájdu. A ak z toho, čo robíte, bude sršať nadšenie a entuziazmus a opäť, keď to robíte radi, tak ľudia si vás nájdu a to, čo ponúkate, bez ohľadu na to, či je to produkt alebo služba, si od vás začnú kupovať. V tomto prípade nepôjdem nejak do podrobností obsahu toho, o čom knižka je. Chcel som vám odprezentovať takú tú základnú ideu, o čom vlastne Gary hovorí a čoho je aj on sám žiarivým príkladom. No a samozrejme, pokiaľ tú knižku budete si chcieť prečítať, tak nie je problém zaslať objednávku cez insidebooks.org. Takže crush it!